Vítame vás v našej škole a našej školskej televízii. Pripravili sme si pre vás pár otázok. Čo je úlohou štátneho tajomníka Ministerstva školstva pre šport? V prvom rade ďakujem pekne za pozvanie, že som mohol prísť medzi vás, medzi také milé deti a medzi taký dobrý kolektív. Tak štátny tajomník pre šport má na starosti vlastne celý šport na Slovensku, a to od vrcholnej fáze, kde sa staráme o reprezentantov Slovenska, o talentovanú mládež, ako aj pre vás školský šport a vaše organizované športové súťaže. Venujete sa športu aj vo svojom osobnom čase a voľnom čase? Áno, venujem sa posilňovaniu a venujem sa ešte judu. Bola telesná výchova vašim obľúbeným predmetom už na základnej škole? Telesná výchova bola môj najobľúbenejší predmet celý život a dokonca som bol, neviem ako to teraz, či to funguje, ale som bol celý život aj športovým referentom v triede. Keďže sme v Tatrách, venujete sa nejakým zimným športom? Venujem sa ľadovému hokeju, teda viem ho hrať, a samozrejme zjazdovému lyžovaniu. V akom veku ste začali aktívnejšie športovať? Aktívnejšie športovať som začal od 6 rokov a od 10 som začal súťažne športovať. My sme osmačky a telesnú výchovu máme 2-krát do týždňa. Podľa nás to je málo. Aký máte na to názor vy? Ja sám som mal telesnú výchovu 3-krát do týždňa. Myslím si, že by to malo byť štandardom. V Maďarsku napríklad je telesná výchova 5-krát do týždňa, že každý deň. A podľa mňa je to vlastne to začlenie tretej vyučovacej hodiny. Je to len vec chcenia, lebo keď sme to vedeli za môjich čas urobiť, kedy sme mali menej športových objektov a sme to vedeli urobiť, tak si myslím, že pre zdravý vývoj detí 3 hodiny telesnej výchovy sú bezpečné. Ako treba na post štátneho tajomníka strednú a vysokú školu? Tak na post štátneho tajomníka musí byť vysoká škola a mala by byť naozaj buď nejakého ekonomického zamerania, právnického, ale ja si myslím, že keďže som štátny tajomník na šport, takže v mojom prípade je naozaj fakulta telesnej výchovy a športu ideálnou školou a ideálny človek je tam taký, ktorý pôsobí v športe, má prác, rozumie športu, rozumie ľuďom, rozumie deťom, rozumie tomu, čo chcú ľudia a čo je najlepšie pre ten slovenský šport. Ďakujem, to boli všetky otázky. Takže... Ďakujem pekne za pekné otázky. A bolo mi cťou a výborne som sa pri tom cítil. Ďakujeme. Môžem Môžeme ešte fotku urobiť?